Sorry. Thank you.
Po úprave dvorca číslo 8, Tóth Jalčová. Opakujem, dvorca číslo 8, po jeho úprave Tóth Jalčová. Úprava dvorca číslo 9, Javorková, Feriaková, dvorca číslo 9, Javorková, Feriaková. Thank you.
Sorry. Thank you.
Thank you.
Oh.
że on zabija, ale ktoś tu wchodzi. Daj, chowaj. Thank you.
Po úprave dvorca číslo 5, Pirohova Belánová, dvore číslo 5, po jeho úprave Pirohova Belánová. Thank you.
Thank you.
Po uprawę bardzo cisło 16, Macaj Kuśniak, biorę cisło 16, po uprawę Macaj Kuśniak.
Prezentácia do štvrtej dievčat do 14:30 na Rejteľstve Turnaja, opakujem. Prezentácia do štvrtej dievčat do 14:30 na Rejteľstve Turnaja. Thank you.
Bore číslo 15 po jeho úprave Bartoš Kupčík. Bore číslo 15 Bartoš Kupčík. Thank you.
Chłopie, pici! Po úprave dvorca číslo 7 Kokova Potyčná, dvore číslo 7 po jeho úprave Kokova Potyčná. Thank you.
What?
Vážne, vejď. Thank you.
úprave dvorec číslo 13, Žabková Zapletalová dvorec číslo 13. Úprave dvorca číslo 8, Krajmer Cinkaničová dvorec číslo 8. Kopčovat.
Thank you.
Po úprave dvorca číslo 14 Hradecká Sevald. Dvorec číslo 14 Hradecká Sevald. Thank you.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Oh,
Po úprave dvorca číslo 6, Mokva Podolská, Mokva Podolská, dvore číslo 6.